Posledný zápas sme doma zvíťazili s ťažkou pod Brezovou 1-0. Ako by si hodnotil tento zápas? Tak poctivo sme sa na ten zápas pripravovali. Vedeli sme, že to bude ťažký, super ťažký zápas, pretože predsa len bojujú o ten postup a vypadilo to, ak to bolo, a sme šťastní a ideme ďalej. Najbližšie zapozeráme do hrávku už zajtra proti Komárnu. Je to super, ktorý sme ešte v tejto sezóne neprehrali. Vonku sme remizovali 1-1. Doma sme ich zdorali 1-0. To znamená, že priateľný super. Opäť možno nabudení na ďalšie víťazstvo? Určite. Budeme sa snažiť pokračovať v tej našej nejakej sérii, aby sme zbierali body. Hráme doma, takže ako ste aj povedali, je to super, s ktorým sme ešte neprehrali, a budeme sa snažiť na to nadviazať. Možno aj naši fanúšikovia neočakávali, že po dvoch ťažkých zápasoch so supermi, ktorí sú v prvej trojke, sme získali 4 body. Ako toto hodnotíš, že tieto dôležité 4 body sú doma? Áno, tak mali sme 3 ťažké zápasy po sebe a z dvoch sa nám podarilo zobrať body a sme nesmierne šťastní s tým a musíme na to nadviazať v ďalších zápasoch. Na margo toho určite dobrá nálada v kabíne. Áno, určite sme spokojní a budeme ďalej pracovať na tom, aby sme tie body zbierali, a zatiaľ je všetko tak, ako má byť. Teba naši fanúšikovia poznajú aj z dorastu, si náš odchovanec. Skoro sa aj do Ačka prepracoval, dá sa povedať, že už si teraz v stabilnej základnej zostave. Ako by sa to zhodnotil, alebo ako to cítiš, že sa ti podarilo dosť v mladom veku sa prepracovať do nášho Ačka? Tak, pracoval som na tom od dorastu a momentálne si vážim každú jednu situáciu a príležitosť, ktorú dostanem. A musím ju využiť, takže som nesmierne rád za to.